Na motorkách zdolávame najkrajšiu pobrežnú cestu na svete. A rovnako krásne máme aj počasie. Bolo riadne búrka, pršalo, vietor fúkal. Koľkože absolútne nič nevidím. Ten vietor teda ako dobolo husté. Mal som miestami som mal problém to udržať tú motorku, aby som nežal celú nejde, lebo ma to normálne smýklo. Meter ma to smýklo do boku. Ale docela to plavé kľúže, to není to príjemný. Zdolávame priesmyk a po dračom moste prichádzame do mesta Hoi An. Dosť veľký masaker prežili všetci, tak som rád. Po takomto náročnom úseku si zaslúžime odmenu. Radek nás pozýva do luxusnej žrádelne. Jednu dokážu nabrať. Síce máme menší problém s paličkami, ale chválime zmysel pre hygienu. A po jedle dostávame prehľadný účet. Celú cestu od Hanoja ideme popri mori, ale ešte sme pri ňom ani raz neboli. Na chvíľu teda meníme motorky za loďky. Vo vietnamskom štýle. Tak na tých bambusových loďkách ja som mal zažitok už len to, že sme vyštartovali. No to není až tak úplne vodotesné, ako som očakal. Ja som sa ožral včera, pomalší na mňa. Vždycky, aby sme sa mu tu nedogrcali. Miestny rybár tam nahádzoval nejakú sieť a proste pri ňom sme sa pristavili a či niekto neskúsi, tak pozerám do okola, nikto nechcel skúsiť a ja mám rybačku rád, doma chodím na ryby. Bol podaný, bol taký maličký a ja hneď pozeral na mňa toto, tak sa pritúlil s tisom a... Ole, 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 ole! Obkroužili jsme v podstatě nějaký místní záliv. V každém koutku byl nějaký frajer, který chtěl udělat srandu. A to se povedlo, protože Marek chtěl předvíst svoje
odstředivý zkušenosti. Z mesta Hoian sa vydávame popri pobreží ďalej na juh. Také fajné žrádelné zase, ak sme hladní. Ale... Pivo bych si dal, ak si už dám pivo, tak už co? Chlapom sa pri mori tak zapáčilo, že k nemu idú ešte raz. Tentokrát na motorkách. Praví sa, že po slovensky a česky sa dorozumiete všade na svete. Ako sa volám? Ja sa volám Pavel. Ja som už si nepokecal, ale voní to pekne. No, aspoň sme to vyskúšali. Čo však vieme určite je, že uvarené čerstvé krevety sú delikatesa a kreativita vietnamských staviteľov nepozná hranice. Pecka. Super. Nádherná krajina, milí príjemní ľudia. Ľudia tu toho veľa asi nemajú, ale z toho, čo majú, si užívajú život. Po vietnamských dedinkách sú veci, ktoré nevidíte nikde inde. Všetko sa tu deje na ceste priamo. Ľudia chodia krížom do protismeru. Ja som si to fakt zamiloval. Trošku adrenalín v tých veľkých mestách, ale inak pohodička. No a hneď ako sme vyšli z mesta, sme sa prvýkrát stratili. A tak sa otáčame do protismeru. Asi sem motorky nemôžu. Dobre, ideš, máš to ty. Pôjdeš prvý a pôjdem posledný. Teraz som už videl všetko. Ko za jazdy si ide typek, predáva buchty, horí mu oheň na motorke, má tam udiarničku, pôjde. Je to tu super, fakt. A myslím, že tu asi aj ostanem. Haló, Marek? Ahoj, počúvaj. No, neviem proste, ako ja som z toho to fakt vničený. Je to strašne drsné na mňa jednoducho. Ja som si to predstavoval trošičku ináč. Fakt, myslel som si, že to bude pohoda. Pojazdíme trošku, zábava a tak, a nie toto. Ospravedlňujem sa ti fakt, ale ja som netušil, že to bude také drsné vo Vietname.
To kas len takýto výlet? Ja to fakt nezvládam! V nasledujúcej časti uvidíte. Jedna, dva, tri. Sa ti švekne prietok, kde si spíči. Sa to stáva. Som išiel do Vietnamu, aby som zažil svoj pád na motorke.